vám bude niekto nadávať, že ste strašná kyselina, tak mu môžete povedať, že ľúbim Acid a tí, ktorí ľúbia Acid, tak to máte takú maličkú ukážku z belgického labelu Atom Bomb, alebo tak ne, Atom sa to volá, myslím, Atom. No a tento label je strašne zaujímavý, vydal totiž Electronic EP, veľmi zaujímavá záležitosť a na nej sa nachádza aj skladbička Hadron, ktorá totálne vyzerá ako taká totálna acidovačka, teda aspoň neskôr budete mať možnosť počuť. Potom po tejto skladbičke si pustíme opäť niečo z tohto labelu, no a to je belgický label, veľmi zaujímavý a to už bude viac menej už také techno, čo sa hráva práve v Nemecku a tak, čo strašne populárne na médiovkách. No ale tu už prichádza Hadron, no a sám si netrúfam to preložiť. Skúste nám napísať, možno preložíte. Takže ideme do tej tvrdšej sféry, tu prichádza acidovačka, naozaj veľmi dobrá Hadron, Atomic Pix. Atom X. Belgický to label. Veľmi zaujímavý. Vlastne Atom X to názov Maxa, čo som ja? Už som asi sprostý. Reload je názov labelu. Ja už ani neviem asi, čo rozprávam. Takže počuli ste Atom X Electron EP. Z tohto Maxačika ste počuli jednu z úvodných skladbičiek na A strane, hneď prvá záležitosť Hadron, ktorá vlastne trošku pripomína Acid, pretože nemám tu osobne žiadnu acidovaču, takú poriadnu acidovačku. No a o chvíľočku si pustíme už technom, už začneme s poriadnym teda technom. Konkrétne tiež to bude ešte z Reloadu, to sa necháte prekvapiť, ale predtým všetkým ešte malá pozvánka.